Dobrý deň, vítajte u prvého videa na tomto kanáli. A je to z Robloxu Rainbow Friends. No, tak ideme sem do toho kruhu. No, dávajte prosím, please, odber na tento kanál, lebo na mojom druhom kanáli, ako mám ja takto napísaný tento kanál, tak tam len doplníte 2, napíšete slovom len 2. A potom mám tam iba jeden odber. A na tomto nemám skoro nič. No dobre, začína to. No na tomto nemám ani odber. Iba zhliadnutie, to je všetko. Za 50 odberateľov bude prvý stream. Tak dávate odber. Dole je tlačítko odberu, červený. No, prosím, dávajte, aby sme mohli začať streamovať. No. Waiting. Ešte 2 hráči. To tak trvá. Začne. Vidíte ma? Tu som zelený. Bacon boy. Lebo v komentároch budete mať ten môj druhý YouTube kanál. A ešte ako sa volám na Robloxe. Už viete, ako vyzerám, tak vám iba tam dole napíšem, ako sa volám. A potom na ďalšom videu vás si pridám. Za 10 lajkov, teda za 15 lajkov, no židu. Za 15 lajkov bude ďalší deň za Rainbow Friends. Alebo môžete mi napísať, že akú hru v Robloxe si mám zahrať. Len bude ďalší diel z Robloxu. Len mi napíšte, akú hru si mám zahrať. A tá hra, ten komentár, ktorý bude mať najviac lajkov, tak tú hru si zahrám. Je mi utekajú. Tu je všetko. Ideme idú všetko brať. Tak som tu OK. Vidíte? Vidíte? Tie svetelka? Tie veci? Lebo ja ich ani nevidím. Iba 2 máme tam. No, videli ste ho? Tam je. Dole. Ja sa takto schovám, aby ma nevidel. Kde je? Tam je stále pri tých light. Aby som si asi pre teba dal krabicu. Dáma, toto predo mňou. No. Tak. Je tu ešte? Kde je? Kde je? Tam je. Haló? Ty si normálna, daj si tú krabicu. Ona nie je normálna. Mašina sa tu niekto volá, vidíte? V tej kvetinkovej krabici. Mašina.
Tak si ideme na inú hru. No, dobre, tak. Ideme na túto hru. No, dobre. Ja som, neviem, aký hrať ešte. Ja som mal 456. 444. Tu už je jeden tento. Mám skúsim po slovensky napísať, že čus, skúsim napísať. Jednu otázku, počkaj. Ujdeme. Tu kto je, to čo je za typka, alebo typkyňu? Kel. Videli ste to tú typkyňu? To bolo divné. Tak normálny hráč musím byť. Prvá hra Red Light, Green Light. Red Light, Green Light. Určite. No to bolo v prvej, druhej, tretej sa zdá, nie? V tretej to nebolo. V tretej to nebolo. Na začiatku to bolo inakšie. Kto to skipol? Kamo. Keby som bol niekedy jak Glass Maker. Green Light. Nie. Tretie. Hide and seek nie. To umriem už. Skákanie. Glass. Yes. Keď sa dožijem tej poslednej hry, by som ju chcel vždycky vyskúšať tú hru zahrať. A mám peknú fotečku. Mám? Dobre. No sme tu. Stať! Chcípol niekto? Hanta mal chcípnúť, tá modrá. No ona sa dívaj, aj teraz sa pohla. Ona by mala chcípnúť. Kto chcípol? Kto? Kto chcípol zas? Yes! Dal som tu yes. No. Poď Bacon, poď. Poď Bacon, musíš to dať. Tým Baconov. Prvý Bacon zelený, tu je ďalší Bacon. Tam je ďalší. Tuto je ďalší. Vidíte? Veľa Baconov je tu. Poď som aj ja.
Ja som bol inakší, ale ja som si zmenil skin na Bacona. A pleť som si nechal takú, ako som mal predtým. Ale mne sa páči skôr Bacon. Hlasovanie. Pokračovanie. Bacony, poďte tu na Yes! Pokračovanie. Yes! A všetci skoro šli tam do kruhu. Nie, bitka. Ja tu nezdašam. Skúsim to dať asi mystéra. To on robí. Tak. Kde je tu kamera? Tak ja musím ísť tam zas. Musím ísť ku kamere, vyleziť na kameru a dostať sa tam hore na svetlo. Malý skok zas. Bože, to nejde. Nie, kamo, ja som ripol. Nie. Kamo, to sa nedá. Musím ešte prežiť. Nie! Kamo, pekne sa tu mlatia. Kamo, chudák ten jeden Bacon, kde som? Nie. Tu prosím všetci, poďte. Na pokračovanie, rýchlo. Yes! Neviem, prečo furt dávajú X-ko, akože, niektorí. Ako toto je dobrá hra. Tak potom prečo to išli hrať toto? Nepochopím. Radšej si mali zahrať Brookhaven alebo Laundry Simulator. Kto si to pamätá? Laundry Simulator. Ja to hrávam ešte. Ja idem sem ku typkyne. Poďte niekto. Alebo idem sem. Je Bacon. Jeden. Dobre. Ale tá typka tiež nevadí. Asi fanenka. Neviem, fanenka. Dobre. Ja idem na prvú. Ja chcem ísť. Tak ja idem na túto tretiu. 1, 2, 3, 4. Hej, tak. Ty, haló? No. Kamo, ja som si ísť na jednotku, to je najľahšia. Ja som na 3. Vidíte? To je ľahké, ale... Vidíte? Arel Cobra. Toto bolo troške pre mňa také ťažké. Kamu to jak hádžeš? Silnejšie. No! Prepáčte, že mám také nervy, ale... Videli ste? Oni šli iba tak po troška. Okej. Nie. To bolo tiež ľahké, ale to musíte stihnúť. Ten 5. sa odpojil? Tak tu máme asi vyhraté. No, a roztoč to, či sa to dá. Yes! A vyhrali sme. Dojde. Vyhrali sme. To bolo dobre. OK. Francesco Bernoulli. Oni sú len pri 4. To bolo ľahké, to 4.
Kto ste hrali Squid Game v Robloxe, tak toto je ľahké, to 4. A 5 je najťažšia. Bacon, ahoj! Bacon to dal! Tu je asi ide o život, pôjde. Na tej 5. Ja im tu idem zatancovať. Čo tam dám? Toto, aj šospida im dám. To, čo tu mám. Vidíte? Aj šospida im tu tancujem. Yes. Je zabugovaný. Tak. Go. On tam robí pol hodiny. Ten Degeš. Čo tu tam robí pol hodiny? Koľko majú? Je sekundáror. Alebo čo to je? Koľko? Neviem. Toto bude ťažké. Nie. Ja nechcem, aby náš Bacon zomrel. Poj, nie. Poj. Je tu všetci Baconovia. Pozeráme sa na neho. Poj. Nie, náš Bacon. Kde je ten emote? Náš Bacon. Kamo chudák. To by sa mu nemalo stať. Chudák. Bacon. Preste pri druhej. Nie. Yes. Okuláko končí pia sejda. OK, tretia hra bude čo? Nie, že bude to skákanie. Hide and seek. Nie, idem na hide and seek. To si robí srandu. Je tu niekto 456? Ja idem. Dobre. Ja zabijam, nie? Nie, to si robí srandu. Počkaj. To je zabijanie, nie? Tu je jeden Bacon. Som mňou. Kamo. Červený, zabijaj. Yes! Ja zabijam, OK. To je to. Yes. To je také ostré na vás, mužici. Modrí mužici. Yes! Ja tohto tu zabijem. Nie. Sa nechcem nikým vybaniť. Je to tá typka. Tu je tu červený. Tu je len traje červený. Počujete to? Asi to počujete, ten zvuk. No to je tu taký creepy.
Poď, rezaj! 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 Poď! Poď za tú typkou. Rezaj! Za tú typku poďme. Survive. Kamo, 2 razy som ju rezol. Jedného typka si zabíjajú. My budeme dead asi, keď ju nezabijeme. Tu je. Nie! Kvôli čomu? Kámo, kvôli tomu, že som nikoho nezabil. No dobre, tak čaute, toto je koniec videa. Píšte dole do komentárov, že akú hru mám natočiť. Čaute.